Pán Hudec, práve skončila niekoľká etapa, ale teda rekonštrukcie kaštieľa, Žarnovického kaštieľa. Pozrime sa ale najprv, o čo sa pri tejto rekonštrukcii jednalo, čo bolo teda v projekte, inak povedané. Cieľom tejto etapy, ja si ju nazývam, pre mňa je to prvá etapa, viem, že boli nejaké rekonštrukcie a záchrany, sanácie aj predtým, ale pre mňa je to prvá etapa. A jej cieľom je vybudovať teda fasádu, to znamená okná a samotnú fasádu. Uh-huh. Zrekonštruovať fasádu, dať tam nové omietky, plus zachrániť teda to, čo sa dalo na tých starých omietkach. Povedzme hneď teda, za koľko to bolo, myslím, financií a odkiaľ malo mesto peniaze? Táto prvá etapa je financovaná prevažne z vlastného rozpočtu mesta. Samozrejme, podali sme si žiadosť o dotáciu, ktorá je v procese schvaľovania. Čiže ak nám bude schválená nejaká dotácia, tak časť teda tých prostriedkov sa nám vráti. Celkovo na túto etapu je vyhradených približne 134 000 eur. Dobre, je to, dá sa povedať, na konci, minuli ste tie peniaze a bolo ich dosť, alebo ešte ste museli teda, ako sa hovorí, prikladať? Tých 134 000, respektíve 135, je suma teda finálna, s tým, že pôvodne predpokladaná suma bola asi 118 000. My sme potom podpisovali dodatok so zhotoviteľom, kde sa tá suma zo 118 navyšovala na 135 z dôvodu, že predpokladaný rozsah tej rekonštrukcie bol nižší ako to, čo sa reálne robí. Čiže zistilo sa, že vlastne je potrebné či už tie omietky nahradiť väčšie množstvo omietok, lebo tie staré nebolo možné ponechať. Bolo potrebné ich obúchať vo väčšom rozsahu, ako sme predpokladali, a teda tým pádom aj nových omietok je potrebné dodať a spraviť viac. Dobre, je už teda hotová táto prvá etapa, ešte síce vidíme za vami lešenie, ale teda firma odovzdáva? Momentálne táto prvá etapa finišuje. Malo by to byť odovzdané do konca mesiaca jún, čo teda dúfam na základe informácií z dnešného kontrolného dňa. Boli sme ubezpečení dodávateľom, že to zvládnu. Takže do konca mesiaca jún to bude dodané. Dobre, vy ste síce na začiatku povedali, že čo obsahovala tá rekonštrukcia, ale poďme si to rozmeniť na drobné. Hovorili ste nám teda o nejakých oknách. Koľko ste ich dali vyrobiť? V podstate, koľko ste ich tam vymenili? Presný počet okien vám z hlavy nepoviem, ale viem vám rádovo povedať, že to je približne 80 metrov štvorcových okennej plochy. Aha, čiže to... Takže ak by sme povedali, že keď si pozrieme tie okná, typujem, že jedno okno má možno 1,5 metra štvorcového, tak typujem, že celkový počet tých okien môže byť okolo 50. Dobre, a viete teda už pri tejto príležitosti, aj keďže viete metr štvorcové okien, tak tej omietky, teda koľko ste tam dali? Omietky bude okolo 1000 metrov štvorcových. A preto sa to teda aj navýšilo, lebo niekde bola hrubšia, niekde... Presne tak, dôvodom toho navýšenia ceny je to, že v pôvodnom zámere, v pôvodnej zmluve s dodávateľom sa počítalo, že tá oprava omietky bude len 40%. Reálne sa realizovala tá oprava omietky až do výšky 70%. Dobre, takže ak sme to dobre pochopili, v podstate ste aj v tejto chvíli je zrekonštruovaný vonkajšok toho kaštieľa. Áno, od strechy až po zem. Presne tak. Strecha bola zrekonštruovaná už skôr, ešte pred mojím príchodom do Žarnovice. Aktuálne teda bude dokončená fasáda, bude tá stavba uzavretá, budú spravené okna. To, čo nám zostane, je naozaj celý ten interiér plus práce v exteriéri, to znamená terénne úpravy, napríklad inžinierske siete. No a to ma teda zaujíma, ďalšia časť rozhovoru, teda čo ďalej a kedy? Viem, že nejaký projekt vám teda na financovanie vám zamietli. Áno, začiatkom tohoto roka sme podávali žiadosť o nenávratný finančný príspevok na Ministerstvo kultúry, kde sme žiadali čiastku okolo 700 000 eur, s tým, že táto čiastka by nám stačila na kompletnú rekonštrukciu tejto historickej pamiatky. Táto žiadosť nám schválená nebola.
minulý týždeň sme dostali rozhodnutie o tom, že finančné prostriedky nezískame. Avšak nie je to jediná cesta, ako nájsť finančné prostriedky. Podľa medializovaných informácií v priebehu tohoto roka by mali byť vyhlásené výzvy, prostredníctvom ktorých je možno získať tzv. Norské fondy. To sú fondy, ktoré teda nám do veľkej miery poskytuje Norsko alebo ostatné severské krajiny, Liechtensteinsko a iné teda krajiny mimo Európskej únie. S tým, že sú trošku špecifické tieto granty, ale je našou snahou, že teda ak bude tento rok vyhlásená výzva, tak určite sa chceme zapojiť a žiadať podobnú sumu, ako sme žiadali teraz od Ministerstva kultúry. A tam, čo tam napíšete, čo budete, na čo budete žiadať tie financie? No tam budeme žiadať to, čo som spomínal, komplexná obnova toho interiéru plus práce v exteriéri, inžinierske siete. Čiže už tým pádom potom by mohol byť na komplet, áno, užívateľný kaštieľ. Áno, ak by sa nám podarilo získať tieto finančné prostriedky v plnej výške požadovanej, tak tie by mali postačovať na komplexnú rekonštrukciu kaštieľa. Mm-hmm. Keďže hovoríte, že by malo tento rok vyjsť takáto výzva, a keby ste teda hypoteticky dostali teda tieto peniaze, tak nakoľko, myslím, časovo je rátané potom, alebo inak, kedy by sa tam niekto mohol prvý nasťahovať? Myslím, knižnica a tak ďalej. To vám v tomto momente naozaj povedať neviem. Ja osobne som ešte nepodával žiadosť cez norské fondy, čiže neviem vám povedať, ako dlho bude trvať samotná administrácia tej výzvy. Ja to považujem, ten projekt, za podobný projektu financovaného z európskych prostriedkov. Tam tá dĺžka administrácia je okolo pol roka. Ak predpokladáme, že výzva by mohla byť vyhlásená niekedy koncom leta, typujem august-september, tak keď si k tomu prirátame pol roka, tak o pol roka, čiže to bude už začiatok budúceho roka, by sme teda mali rozhodnutie, či sme prostriedky získali alebo nie. Pokiaľ by sa to celé zazmluvnilo, typujem, že tá rekonštrukcia by mohla začať niekedy na jar budúceho roka. Pani Florová, takéto pamiatky v podstate, verím teda, že ich máte niekoľko na starosti v súčasnej dobe, ale mňa zaujíma tak vo všeobecnosti, čo vy ako úrad sledujete pri rekonštrukciách takýchto pamiatok? Takže obnova kultúrnych pamiatok vlastne je taký komplexnejší a zložitejší dlhodobejší proces, ktorý začína rôznymi výskumami kultúrnych pamiatok. Skúma sa história vzniku, stavebné konštrukcie, použité materiály, aby sa vlastne vedelo pri návrhu ich obnovy použiť vlastne, opätovne použiť tieto isté materiály a postupy. Potom vlastne sa spracováva projektová dokumentácia. Tam tiež komunikujeme s projektantom, aby zostali zachované tie hodnotné časti. A potom vlastne prichádza k samotnej obnove a tam dozorujeme tiež práce vykonávané, či sú v súlade s projektovou dokumentáciou a s tými postupmi historickými, ktoré vlastne... A ako, podľa čoho vy si nejak vyhľadáte konkrétnosti o tomto, treba z kaštieli v Žarnovici, a teda snažíte sa podľa dobových fotiek, alebo ja neviem, podľa plánov zachovalých, alebo je to len také, že áno, patrilo to do takéhoto obdobia, tak to musí mať takéto štuky, alebo ako to vyzerá, keď to teda navrhujete v podstate, že čo by sa tam mohlo a nemohlo? Že každý ten objekt z objektov je individuálny, každý má svoje charakteristiky, preto sa robia pamiatkové výskumy, tie robia odborníci, spracovávajú historický vývoj, potom skúmajú aj v archívoch, čo je... archivované, doložené, a tam potom sa vie prísť napríklad na vlastníkov, sponzorov, fotografie sa tam dajú vyhľadať, akože rôzne zaujímavé veci, ktoré sú potom podkladom pre obnovu. Keby sme teda mali prejsť na tento kaštieľ, Žarnovický kaštieľ, čo tam ste v podstate, ako ste tam zasiahli tomu architektovi? Takže pri spracovaní projektovej dokumentácie súčasný vlastník mal nejaké nároky na priestory, ktoré chce využívať. Navrhoval vybúranie priečok rôznych. To sme museli trošku obmedziť vzhľadom na zachovanie pôvodnej dispozície,
ktorá je vlastne predmetom ochrany toho objektu. Takže je to taký kompromis. Medzi tým, výsledok. Čo chce majiteľ, hej? Áno. A to, čo vy môžete teda akože pustiť na verejnosť. Ako sa vysporiadávate vy s novodobými možno technológiami? Lebo tak je to síce historická pamiatka, pred 200-300 rokmi tam nebol ani plyn, ani elektrika, ani internet. Samozrejme, že teraz to tam všetci chcú mať, logicky. Takže ako to riešite? Takže tie technológie, ktoré nevyžadujú nejaké výraznejšie zásahy, ako je napríklad elektrina alebo internet, vlastne tie je možné zaviesť. V tomto prípade máme aj výťah. Hľadá sa nejaké riešenie, nejaké najmenej kolíznejšie miesto, kde sa by sa porušilo najviac tých historických konštrukcií, časti článkov. A vlastne, ak je to možné, tak vtedy sa umiestni nejaká takáto technológia, ktorá nie je historická, ale je požadovaná pre nové využitie pamiatky. Dobre, tento kaštiel v tejto etape teda už je viac menej hotový, teda z tej vonkajšej strany. Aj ste si ho teda určite obhliadli, tak ako dopadla rekonštrukcia, alebo teda inak povedané, ste spokojná? Takže obnova tejto kultúrnej pamiatky prebieha v niekoľkých fázach. Momentálne sme na konci prvej fázy. Obnovovali sa omietkové vrstvy, okenné výplne. Výsledok ešte zatiaľ nevidíme, lebo je tam to lešenie, ale myslím, že za chvíľku budú všetci spokojní. No a po tej vašej odbornej stránke, ako dodržali technológie a tak ďalej? Áno. Na obnovu fasád bola spracovaná prípravná dokumentácia, ktorá bola dodržaná, išlo sa podľa nej, takže je to urobené tak, ako to má byť. Takže spokojné. Áno.